vítam na diecéznom stretnutí ministrantov, tento rok na Skalke pri Trenčíne. Vítam aj všetkých vás, ktorí si prišli spolu s nimi. Myslím, že môžeme prežiť veľmi krásny deň dnes. Čo bude jeho náplňou? Všetko možné, aj telesné, aj duchovné, zábava, šport, aj modlitba. Takže všetko potrebné, všetko krásne. Začneme teraz prehliadkou tohto starobilého kláštora Budnického miesta, najstaršieho na Slovensku však. A potom okolo 11:45 sa skončí, tu sa nezdržíme veľmi, ale pôjdeme potom na novú Skalku. Pripomínam vám, chlapci, že sledujte našu internetovú stránku ministrantinitra.sk a nájdete tam zaujímavé veci, aj akcie, ktoré sa chystajú. Môžete tam písať, čo sa deje vo vašich farnostiach, čo ste zaujímavé prežili. Takže sledujte tú stránku, dobre, aby sme potom vedeli aj vzájomne komunikovať. Tak vám prajem ešte raz pekný deň. Tak aj ja vás všetkých vítam na Skalke pri Trenčíne. Nachádzame sa v kláštore, ktorý bol založený v roku 1224, už takmer pred 800 rokmi. A kláštor bol založený na pamiatku svätého Andreja Svorada a svätého Benedika, ktorí tu žili v 11. storočí ako pustovníci. A v tom čase, keď tu oni žili, tak žiadne z tých budov, ktorých zvyšky my tu vidíme, tu nestáli. Oni žili len v jaskyni, ktorú tu máme a do ktorej sa dostaneme za chvíľu. Čo sa týka toho kláštora, tak to bol menší benediktínsky kláštor, žilo v ňom 12 mníchov a riadili sa benediktínskym heslom Ora et Labora. Asi viete, čo to znamená. Kto vie? Jedz a hoduj. A modli sa pracuj. No, čo to znamená? Modli sa a pracuj. Áno, modli sa a pracuj. A týmto heslom sa oni riadili celý svoj život. Pod správu tohto kláštora na Skalke patrili aj dediny a lesy v širokom okolí, kde si pestovali všetko potrebné k svojmu životu, boli sebestační, chovali rôzne zvieratá, tiež mali dokonca aj vlastný pivovar. A hovorí sa, že pivo Benediktínov zo Skalky bolo modré, pretože oni si do toho svojho piva pridávali ešte nejaké bylinky alebo koreň z nejakej rastliny, ktoré to zafarbili na modro. Benediktíni nepôsobili však len v oblasti poľnohospodárstva, ale mali tu aj dielňu, kde prepisovali a zväzovali knihy, čo bolo v tom čase výnimočné, pretože vzdelanie nebolo na takej úrovni ako dnes. A kto chcel byť vzdelaný, tak väčšinou to musel byť len šľachtic, alebo pokiaľ bežný človek chcel dostať nejaké vzdelanie, chcel vedieť písať a čítať, tak vstupoval práve do kláštora. Aj tu na Skalke prepisovali a zväzovali knihy, takže aj týmto spôsobom šírili ďalej vzdelanie a kultúru. Ale potom v 16. storočí začal kláštor postupne upadať a definitívne odtiaľto Benediktíni odišli v roku 1528, takže žili tu približne nejakých 300 rokov. Boli odtiaľto Benediktíni vyhnaní v čase, keď z trenčianskych rad obsadil generál Kecner, ktorý prišiel aj sem na Skalku, odtiaľto mníchov vyhnal, majetok kláštora použil ako žolt pre svojich vojakov, takže vlastne tým majetkom kláštora vojakov vyplatil. Istý čas sa tu zdržali tí vojaci, takže keď odišli, tak kláštor zostal zničený. Potom viac ako 100 rokov zostal neobývaný, takže už v tom 17. storočí začiatkom tu z toho bola ruina, potom v polovici 17. storočia do Trenčína prišli jezuiti. Tí však potrebovali na to, aby mohli sídliť priamo v centre mesta povolenie mestskej rady, to nedostali a preto dostali od nitrianskeho biskupa do správy kláštor na Skalke, aby mohli byť aspoň v blízkosti Trenčína. Najprv si to tu museli opraviť, keďže už bol kláštor v tom čase zničený, postupne vystavali aj nové časti, pretože za najväčšej slávy tu žilo dokonca až 76 jezuitov, čo bolo neporovnateľné s 12 benediktínmi. Jezuiti zväčšili tú obytnú časť a tá bola tu hore, kde môžete vidieť dnes už len tie múry a pokračovala ešte takto napravo vlastne aj ponad ten vchod, ako ste by prichádzali, tam bola ešte tá obytná budova. Mala tvar písmena a mala dve poschodia a hore v zadnom múre tam môžete vidieť ešte aj zvyšok komína.
Tam mali svoju kuchyňu, potom tam mali refektár, čo bola spoločná jedáleň, bola to aj najväčšia miestnosť v kláštore a potom tam mali svoje izby, tzv. Celiky, boli veľmi jednoduché, pre ich život to stačilo. A najviac, čo sa nám zachovalo v tej hornej časti, je tá biela vežička. To je zvonica, aj keď je momentálne bez zvona, takže neplní svoju funkciu. A na jej streche si môžete všimnúť ešte jezuitský znak, ktorý je tam dodnes, pripomína tých posledných obyvateľov kláštora. Čo sa týka života jezuitov tu, tak ich hlavným poslaním bolo šírenie vzdelania a výchova, ale už aj oni sa tu snažili žiť sebestačne, takže tiež si vedeli dopestovať k životu to, čo potrebovali. A v okolí mali aj ovocné sady a škôlky s ovocnými stromčekmi a to ich ovocie boli veľmi kvalitné a dokonca si tu postavili aj pec, kde to ovocie sušili. Takže môžeme povedať, že už pred 300 rokmi mali vlastnú sušičku na ovocie, mali tu aj pivnice na ľad, ktoré im zase nahradili naše dnešné chladničky a mrazničky. A zdrojom vody pre benediktínov aj pre jezuitov bol Vách, ktorý dnes môžete vidieť tiec tu na kúsok ďalej, ale v tom čase tiekol takmer na úrovni dnešnej cesty. A keby chceli tu hore vykopať studňu, tak by sa im to nepodarilo, pretože vždy by narazili na skalu, takže tú vodu museli všetku nosiť z dola, sem hore, alebo potom, aby ju nemuseli teda všetku nosiť, keďže to bolo ťažké, vody potrebovali veľa, tak si tu dali také cisterny, kde zachytávali dažďovú vodu a využívali aj tu. Jezuiti tu žili len približne 120 rokov. Nepôsobili tu dlho, pretože v roku 1773 boli nútení kláštor opustiť, pretože ich rehoľa bola v tomto roku zrušená pápežom Klementom XIV. A po tom odchode jezuitov už kláštor neprešiel viac do rúk žiadneho rádu ani rehole v čase, keď bol obývateľný, takže od toho roku 1773 kláštor je neobývaný, postupne chátral a dostal sa až do toho stavu. Nemáte. Teraz sa presunieme dovnútra, do kaplnky, kde vám poviem zvyšok, budeme prechádzať cez jaskyňu. Tam si potom všimnite, hneď keď vojdeme, tak potom bude v strope jaskyne otvor. Ten si všimnite, k tomu vám tiež potom niečo poviem. Takže môžeme prejsť dovnútra do kaplnky. Do prvej z troch kaplniek, ktoré tu máme, sme sa dostali cez prírodnú vápencovú jaskyňu, ktorá je celá vytvorená vodou a všimli ste si ten otvor v strope jaskyne? Tak práve cez tento otvor mal svätý Andrej Svorad objaviť túto jaskyňu, keď sa prechádzal lesom a prepadol sa do jaskyne. A potom túto jaskyňu si vybral na svoj pustovnícky život. Teraz sa nachádzame v prvej z troch kaplniek, ktoré tu máme, je z nich najväčšia. To uvidíte aj sami, že tie druhé sú oveľa menšie. Táto prvá je zasvetená práve tým dvom pustovníkom, ktorí tu žili, Andrejovi Svoradovi, ktorý je na malbe zobrazený naľavo, a Benedikovi, ten je napravo. O ich živote toho vieme pomerne veľa. O svetom Andrejovi Svoradovi vieme aj odkiaľ pochádzal. Bol pôvodom Poliak a narodil sa okolo roku 980. Na územie Slovenska sa dostal počas vlády poľského kráľa Boleslava Chrabrého okolo roku 1020. V tom čase Andrej Svorad prišiel do Nitry, kde vstúpil do benediktínskeho kláštora svätého Hippolyta a prijal tam aj reholné meno Andrej. Preto sa mu hovorí Andrej Svorad, čo je kombinácia jeho reholného a krstného mena. Po čase, ktorý žil v kláštore, mu bolo umožnené, aby sa rozhodol, či tam chce naďalej zostať žiť s ostatnými, alebo odíde niekam na samotu a bude žiť ako pustovník. Andrej Svorad sa rozhodol práve pre ten pustovnícky spôsob života a postupne
vlastne sa dostal z Nitry až sem na Skalku pri Trenčíne na ten svoj pustovnícky život si vybral práve túto jaskyňu a počase sem za ním prišiel aj svätý Beňadik. Ten mu bol pridelený ako pomocník a stal sa aj jeho žiakom. Svoj deň trávili modlitbou, prácou v lese, ale občas aj učením ľudí, ktorí za nimi prichádzali. A o svetom Andrejovi Svoradovi je veľmi známe to, že viedol prísny asketický život. To znamená, že si odriekal jedlo aj spánok a čo je o ňom najznámejšie, tak počas pôstu pred Veľkou nocou si od opáta vyžiadal vždy len 40 orechov a to bola celá jeho strava na tento 40-dňový pôst. Takže na každý deň mu musel vystačiť len jeden jediný orech. My dnes si to asi predstaviť nevieme. Musel to byť veľký sebazápol, musel mať pevnú vôľu. Andrej Svorad to zvládal a dokonca aj v čase, keď pôst nebol, 3 dni v týždni vôbec nič nejedával. Jeho odpočinok sa vyzeral tak, že sedával v strome, ktorý bol tutý, znútra ktorého si dal ostne, na hlavu si dal ešte trňovú korunu, ktorú si zaťažil 4 kameňmi a keď takto vlastne sedel po práci v lese, chcel sa ešte modliť, tak ostne slúžili na to, že v prípade, ak zaspal, tak ostne ho opäť prebrali. Andrej Svorad býva zobrazovaný niekedy aj z reťazov, to si potom môžete všimnúť tu napravo, kde máme zobrazenie Andreja Svorada s Beňadikom. Túto reťaz Andrej Svorad nosieval veľmi dlhý čas, obviazanú okolo tela veľmi pevne, nikto o tom nevedel. Túto reťaz objavili až po jeho smrti, keď prezliekali jeho telo a zistili, že z brucha mu trčí len kúsok tejto reťaze, tým, že ju nosil veľmi dlhý čas a pevne, obviazanú okolo brucha, tak mu do tela až vrástla. A potom po smrti, keď sa ju snažili odstrániť, sa počuli vraj až púchanie jeho kosti pri tom, ako ju vyťahovali. Andrej Svorad zomrel približne okolo roku 1030, asi 50-ročný a pochovali ho v Nitre v katedrále svätého Emerána a Andrej Svorad je aj patrónom mesta Nitry. Beňadik aj po smrti svojho učiteľa naďalej zostal žiť sám ešte približne ďalšie 3 roky a zomrel násilnou smrťou, keď ho tu prepadli zbojníci, ktorí keď zistili, že nemá nič, čo by mu vzali, tak ho odvliekli na skalu, kde ho zabili a Beňadikovo telo schodili odtiaľ do Váhu. A práve na tej skale, kde Beňadika mali zabiť dnes, stojí na jeho pamiatku kostol na malej skalke, ku ktorému sa presuniete po prehliadke. A Beňadik býva zasa zobrazovaný s orlom, to si tiež môžete potom všimnúť tu na tom zobrazení. Orol sa stal symbolom svätého Beňadika preto, že práve vďaka nemu ľudia objavili vo Váhu jeho telo, aj keď im to trvalo približne rok. Oni ho od jeho zmiznutia hľadali, nedarilo sa im, až potom roku si uvedomili, že celý ten čas, čo Beňadika hľadajú, na brehu Váhu sedáva orol, ako by vo vode niečo pozoroval. A práve na tom mieste, kde ten orol krúžil, potom našli aj Beňadikovo telo. A to bolo aj napriek tomu, že vo vode bolo približne rok takmer neporušené. Beňadika tiež pochovali v Nitre, v katedrále svätého Emerána. Obaja sa stali hlavnými patrónmi nitrianskej diecézy. Sviatok svätého Andreja Svorada a Beňadika slávime každoročne 17. júla a v tom čase tu máme každoročne aj celoslovenskú púť počas celého víkendu a Andrej Svorad s Beňadikom sú prvými svätými z územia Slovenska, za svätých boli vyhlásení už v roku 1083. Teraz postupne nepôjdete naraz, ale vás budem púšťať postupne dozadu do jaskyne, kde nájdete sochu svätého Beňadika, ktorá zobrazuje aj typického benediktínskeho mnícha, ale ešte predtým, chvíľku ešte počkajte tu, tam poviem, čo budete vidieť ďalej, pretože dole sa nepomestíme všetci, tak ten zvyšok si už prejdete sami. Pod nami, keď idete dole tými schodíkmi, nájdete Betlehem. To je druhá z 3 kaplniek, je to kaplnka narodenia Pána a Betlehem sa tam nachádza od čias jezuitov. Pôvodne za Benediktínov, to však bola kaplnka Panny Márie. A potom z tej kaplnky, keď vidíte von, pôjdete po taký výstrešok, vidíte zasa dole po schodoch, ešte po jedných schodoch ešte nižšie a vojdete do kaplnky, kde nájdete kríž a Boží hrob. To je kaplnka umúčenia Pána
A podľa Múriu práve tá najspodnejšia, tá tretia kaplnka Mučenia Pána je najstaršou miestnosťou, ktorú sa zatiaľ podarilo nájsť v kláštore. A všimnite si, že je tam len jedno maličké okienko. Je zaujímavé preto, že v lete, keď vychádza slnko, svieti cez to okienko tak, že osvetľuje sochu Krista na kríži, ktorá sa nachádza v tejto kaplnke. A tá socha je tiež vzácna, pretože tá už má približne 360 rokov a je to stále tá pôvodná socha, ktorá tu bola od čias jezuitov. Ešte 30 sekúnd. Paráda. Tebe to ide. Mám malú stopku. 8. Máš 8. Dobrý. Je dobrý. Môžem mu prehodiť to jablčko? Tam máš, pri boku máš malinké. Tam to máš malinké, to dáš dolu. Poďme. 15 sekúnd do konca. To je ona. Vyberaj si, ešte malé sú to, sú malé, aha. V posledných chvíľach života požiadal prítomných rodičov, aby ho až skoná nevyzliekli z rúcha, kým nepríde opát Filip. A vtedy sa ukázalo jeho mučeníctvo. Na vyzlečenom tele našli železnú reťaz, hlboko vrastenú do mäsa. Keď ju chceli stiahnuť, silne bolo počuť zvuk praskajúcich rebier. Počuli ste to? No takže toto je časť zo životopisu, zo života Svorada. No. Máte 2 minúty na to, aby ste čo najlepšie vypracovali. Máte tam rehole a vy musíte k ním podraďovať vlastne zakladateľov tých reholí. Máte na to 2 minúty, každá jedna je za 2 body. Počkajte ešte. A keď to nebudete mať dobre, tak vám poviem, čo to máte, hej? Nie, on je to tu. Dobre. My dva ideme priliepať, oni dva Hore máte šmerdníky. Poď sem, poď to priliepať. To je zo životopisu. Po celodennej ťažkej robote okrem modlitieb sa pustovníci venovali vyučovaniu okolitého ľudu, obrábaniu pôdy a kučovaniu lesa. Ukladal sa Svorad na odpočinok do dubového vydlabaného kláta, ktorý ohradil trním. Okrem toho si dal na hlavu drevenú korunu, na ktorú zo 4 strán zavesil ťažké kamene, takže keď sa ospala hlava na ktorúkoľvek stranu naklonila, udrela sa o kameň a on sa hneď prebral. Takže budete hádzať šutre do hlavy. Tu niekde je čiara. Tu je čiara, odtiaľ. Ja nemám presnú zmielu. Máš. No dokedy máte 20 pokusov, tak to podielte, ak chcete. Dobre. 5, 10, 10. Však nie je nás 6. 21, 62. Nejaké väčšie
volá sa, že plamienka driemavá. Kedysi to bola naša taká bežne sa vyskytujúca sova, ktorá sídlila vo vežiach kostolov, taktiež v starých stodolách a podobne. Je to sovka, ktorá sa vlastne živí myškami a malými hlodavcami. Jeden párik takýchto sov dokáže spápať ročne až 1000 kusov myší. Čo sa týka sov, tak môžete si všimnúť tieto také chlopky na nohách. To je vlastne také typické pre sovy, môžete kľudne palce. Nebojte sa. Keď ste ju prejdem takto po kúskoch, všimnite si, že je úplne taká, poprosím opatrne, jemúčko. Potom budete môcť aj vy vzadu hladkať, nebojte sa. Takže toto bude teraz už lietajúci dravček. Volá sa, že Harry, je to samček, je to dravec, ktorý pochádza zo Strednej Ameriky a vlastne je to dravec, ktorý sa zaraďuje do kategórie dravcov nízkeho letu. Dravce ako také nízkeho letu a vysokého letu. Nízkeho letu sú to jastraby a orly a myšiaky, to sú tie, ktoré vydávate napríklad popri cestách. A potom sú to sokoly a je to rozdelené kvôli tomu, že jastraby majú vlastne dlhý chvost a také plné krídla a ulovia svoju korisť z prekvapenia a zo zálohy. To znamená, tam je troška... Je troška poplašený ešte. Hop. To? Všetko je to kuracinka, ale tá by vám nechutila, je tam ešte málo mäsa. Bojíš sa? Takto, hore ruku, aby videl mäso. Tak a natočím to takto. Poprosím troška ďalej, aby sa on nebal, aby vedel, že tomu má prileteť na ruku. Neboj sa. Co? Ja to teraz takto chytím. Ja musíš postaviť. Čo to veľké? To zvalil byťom. Dravce vlastne nízkeho letu majú vlastne charakteristické to, že oni vlastne svoju korisť zabíjajú alebo chytajú hlavne pazúrmi. Dravce vysokého letu zase robia zobákom, ako uvidíte. Takto, pritlač, aby videl mäsko a hore ruku. Musíš dať tak, aby bol jak na palici. Tak, ja ho zoberiem. Musíte byť pomaličky, lebo sa nám vyplaší. A môžete sa ďalší nachystať. Palmy, samička, volá sa Tajga. Je to 5-ročný bravček. Je to dravec nízkeho letu, takže preto má také aj veľké pazúry. Rozpätie krídel má cez 2 metre. Hovorí sa, že koľko uvládze zobrať takýto orol, tak si môžete teraz kúknúť koľko. 10? 20. Menej troška? Menej? 15, no. Takže všeobecne platí, že okolo, keď je orol, okolo 5 kg, tak vlastne trojnásobok svojej váhy, tak tých 15 vládne, ale na krátku vzdialenosť. Takýto orol, je to samička, dokáže vlastne uloviť všetko do veľkosti kamzíka. Takže mala veľkého kohúta na raňajky, tak už spracúva. Teraz je malé víno. Tento dravček dokáže ísť strmhlav veľmi rýchlo, ale musí mať dostatok priestoru. Maximálna rýchlosť, ktorou
Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Chlapci a dievčatá, bratia a sestry, bratia kňazi, dovoľte, aby som vás všetkých ešte raz privítal na tomto našom starobilom putnickom mieste Skalka pri Trenčíne. Teším sa, že dnes môžeme byť takto spoločne tu, ďakovať Pánu Bohu za to, že mu môžeme pri oltári slúžiť ako ministranti. Dovoľte, aby som v tejto chvíli medzi nami privítal nášho pastiera, nášho hostia, otca biskupa Viliama, ktorý bude spolu s nami sláviť obetu svätej omše, ktorá je pre nás vrcholom celého dnešného dňa. Otec biskup, dnes ste prišli na Skalku, aby ste mohli byť s našimi ministrantami, aby ste sa mohli zúčastniť púte ministrantov nitrianskej diecézy na toto pútnické miesto. Tak dovoľte, aby som vám ich veľmi rýchlo predstavil. Tak sa tu zišlo 150 ministrantov z celej našej diecézy, a to z týchto farností: Bánovce nad Bebravou, Soblahov, Veľké Chlievany, Trenčín mesto, Trenčianske Teplice, Uhrovec, Trenčín juh, Trenčianska Turná, Preselany, Horná Súča, Bánov, Skalka nad Váhom, Nitra Klokočina, Starý Tekov, Trenčianske Biskupice, Zlaté Moravce, Omšenie, Dežerice, Veľké Rypňany, Kalna nad Hronom a Bošany. Počas celého dňa chlapci vytvárajú jednu veľkú rodinu, veľké spoločenstvo, tešia sa, že môžu byť s nami spoločne a tešia sa, že môžu byť aj spolu s vami. Tak ešte raz všetci srdečne vítajte. Bánovce som hovoril? Nie, Bánov, nie? Takže prvé pán biskup. Tak preto. Lebo keď vidím pána farára, že je tu a plný autobus, aby sme ich neobyšli, ale ďakujem pekne pánu farárovi, správcovi takto miesta. Dovoľte, aby som aj vás všetkých pozdravil. Teším sa, že môžeme už aj na záver pútnickej sezóny takýmto spôsobom osláviť Pána Boha. Pretože ste blízko pri oltári vždy, dnes máte taký zvláštny deň, kedy sa aj spoznávate medzi sebou, ale chceme sa aj vzájomne povzbudiť v službe podľa vzoru svätého Svorata Andreja a Benedika. Toto omšu chcem obetovať za vás, za vaše farnosti, odkiaľ ste prišli, za vaše rodiny, aj za to, aby sme si možno aj vyprosili z vás, aby ste sa rozhodli ešte bližšie stať pri oltári raz ako Kristovi kňazi. V tejto chvíle ticha, teraz sa zamyslíme nad sebou a poprosme Boha, aby nám odpustil naše ľudské slabosti. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemovúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Modlíme sa. Láskavý Bože, na Tvoje vnúknutie svätý Andrej, Svorát a Benedikt sa odobrali do ticha samoty, aby Ti modlitbou, prácou i mlčaním dokonalejšie slúžili. Na ich obradovanie pomôže aj nám uprostred hluku tohto sveta započúvať sa do Tvojho hlasu a dôsledne plniť Tvoju vôľu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy múdrosti. Povedali bezbožní: číhajme na spravodlivého, lebo nám je na ťarchu. Stavia sa proti nášmu správaniu, vyčíta nám prestupovanie zákona, žaluje, že sme zradili svoju výchovu. Nuž pozrime, či sú jeho reči pravdivé a skúsme, ako sa to s ním skončí. Lebo ak je naozaj Božím synom, on sa ho ujme a vyslobodí ho z rúk odporcov.
Skúšajme ho potupovať súžením, aby sme poznali jeho miernosť a vyskúšali jeho trpezlivosť. Odsúďme ho na smrť potupnú, veď mu príde pomoc, ako hovorí. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Bratia, ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. Vaša miernosť nech je známa všetkým ľuďom. Pán je blízko. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Napokon, bratia, myslite na všetko, čo je pravdivé, čo je cudné, čo je spravodlivé, čo je mravne čisté, čo je milé a čo má dobrú povesť, čo je čnostné a chválitebné. Robte to, čo ste sa naučili, prijali, počuli a videli na mne. A Boh pokoja bude s vami. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš a jeho učeníci prechádzali Galileou. Nechcel však, aby o tom niekto vedel, lebo učil svojich učeníkov a hovoril im: Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho, ale zabitý po 3 dňoch vstane z mŕtvych. Lenže oni nechápali toto slovo a spýtať sa ho báli. Tak prišli do Kafarnauma. A keď bol v dome, opýtal sa ich: O čom ste sa zhovárali cestou? Ale oni mlčali, lebo sa cestou medzi sebou hádali, kto z nich je väčší. Sadol si, zavolal 12 a povedal im: Kto chce byť prvý, nech je posledný zo všetkých a služobník všetkých.
Potom vzal dieťa, postavil ho medzi nich, objal ho a povedal im: Kto príjme jedno z takýchto detí v mojom mene, mňa príjma. A kto príjma mňa, nie mňa príjma, ale toho, ktorý ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo. Milí ministranti, určite ste prežili cez to veľa krásnych chvíľ. Už 3 týždne ste v školských laviciach, ale nechcem kaziť náladu, pretože iste škola a jej povinnosti sú oveľa nepríjemnejšie a ťažšie ako to, čo bolo v lete cez prázdniny, ale sami chápete, že aj tieto dni, ktoré musíte stráviť v škole, sú potrebné, veď koľko detí na svete by rado sedelo v škole a učilo sa čítať a písať. Vidíme mnohých migrantov, ktorí majú so sebou školopovinné deti, nevedia, kde budú zajtra spať, čo budú mať na raňajky. Toto všetko vy máte zabezpečené, ale aj v mnohých rozvojových krajinách ešte množstvo ľudí nevie ani tie základy čítať a písať. Mnohí z vás určite, ktorí ste tu, ste boli aj v Ríme. Áno, boli tu? Sú tu niektorí? Áno? Určite ste o tom už rozprávali svojim kamarátom, svojim rodičom. Niektorí ste boli aj na Mymfe. Sú to naozaj požehnané chvíle pre vás, kde sa môžete zoznámiť s ľuďmi, ktorí majú a zastávajú tie isté hodnoty. Môžete sa naučiť a spoznať s novými ľuďmi, s novým prostredím. A keď ste dnes prijali pozvanie tu na Skalku, chcem vám za to poďakovať, pretože každé takéto miesto historické, a ktoré je aj posvetené životom ľudí, ktorých voláme svetci, a potom aj modlitbami tých, ktorí tu prichádzajú. A vy viete, že Skalka je najstaršie putnické miesto na Slovensku, tak už 1000 rokov vlastne tu prichádzajú ľudia. Tak sa učíme z tohto miesta toho ducha, ktorý vychádza do života tých ľudí, ktorí ho posvetili. A vy ste v mnohých súťažiach dnes zoznamovali so životom svätého Svorada, Andreja a Beňadíka, aj keď sú 3 mená, sú to len 2, viete veľmi dobre. A možno vás ani nenadchli títo svetci, pretože kto by chcel dnes žiť niekde v jaskyni, možno by ste to zniesli pár dní, najmä cez horúčavy. Kto by sa chcel obliekať do nejakej vrecoviny, ako sa obliekali pustovníci v stredoveku, alebo nosili okolo pása reťaz, ako to robil svätý Svorad, alebo jedli cez pôst orechy, len orechy, postili sa, ťažko pracovali a ich heslo bolo, ako viete veľmi dobre, ora, vedľa bora, modlí sa a pracuj. Oni si zvolili túto cestu seba záporu, pretože v tom čase to bolo aj také štýlové. Dalo by sa povedať, že mnohí ľudia takto žili, chceli ukázať Bohu, že mu patria. Ale my ich nemusíme v tom nasledovať, my ich môžeme obdivovať, ale to, čo nám odkazujú, je, že aj my sa musíme vo svojom živote určitým spôsobom niektorých vecí zriekať, alebo sa zapierať. Viete, vidíte v televízii nejaký dobrý seriál, vy prídete do školy a radšej by ste pozerali seriál alebo športový prenos. Ale vy máte úlohy. Alebo mama a otec vás prosia, aby ste nejakým spôsobom im pomohli, aby ste sa postarali o mladšieho súrodenca. Je nám to niekedy zaťažko, keď si musíme povedať nie, aby sme
poslúchli, aby sme hľadali to, čo je pre nás dôležitejšie. Takže tento štýl života, modli sa a pracuj, je aj nám, ľuďom 3. tisícročia blízky. Aj my nesmieme zahárať a musíme využívať schopnosti, ktoré nám Boh dal, aby sme sa dobre pripravili na život, aby sme boli ľudia rozhľadení, aby sme vedeli, čo je dobré a čo zlé, a aby sme si vedeli vybrať to, čo obohacuje náš život. Aby okrem tých všetkých povinností ostatných, ktorí majú vaši kamaráti, ste si zvolili aj službu pri oltári. Je to isté radostná služba, najmä v nedele, vo sviatky, keď je plný kostol, keď na vás všetci pozerajú, keď vás dokonca aj pochvália, ako ste krásne čítali, alebo zvonili, alebo ako sa správate pri oltári, ako anjeli. Ale niekedy, keď je sa tam ráno a je tam pár ľudí, alebo neskoro večer a je v televízii alebo inde iný zaujímavý program, vtedy je veľmi ťažko ísť a poslúžiť pánu farárovi, pánu kaplánovi, byť pri oltári. Preto by som vás chcel aj poprosiť, aby ste chápali vašu službu naozaj ako obetu, aby ste sa vedeli aj rozdeliť, aby váš duchovný otec nebol pri oltáre sám. Lebo vtedy taká farnosť, kde sám slúži kňaz svätú omšu, svedčí o niečom, že tam nie je niečo v poriadku. Pretože ak si kňaz nevie získať ministrantov a ak nie sú ochotní chlapci z farnosti, aby stali pri oltári so svojím kňazom, tam nastáva určitá trhlina, určitá medzera, akoby naše kresťanstvo, svätá omša a hodnoty, ktoré z toho vyplývajú, patrí len starým ľuďom, ktorí stoja nad hrobom. Vy ste práve tí, ktorí spájajú Boží ľud s tým posvetnom, ktoré sa vytvára na oltári. K tomu treba teda naozaj aj ochotu, k tomu treba aj silu a k tomu treba aj vedomie, prečo to robíte. Že nie je to len tak na oko, ale že je to naozaj služba Bohu a preto aj vedomosti o Božích tajomstvách, o pravdách viery, treba, aby ste získavali, aby ste v nich rástli, aby ste neboli ako nejakí nedoukovia, ktorí sa nevedia naučiť napríklad hľadať v mysali alebo vyhľadať príslušné liturgické čítanie alebo vedieť o svetcovi či sviatku, ktorý slávime. Nech teda aj táto chvíľa je naozaj pre vás takým povzbudením k tomu, aby sme znova s takou radosťou pristupovali k Božiemu oltáru a potom, aby ste to, chlapci a dievčatá, prenášali, teda predovšetkým chlapci, keď ste ministranti, ale platí to aj pre dievčatá a pre nás všetkých, to, čo získavame aj do každodenného života, lebo naše kresťanstvo to nie je len záležitosť nedele alebo sviatkov, ale na nás to musí vidieť, keď prídete aj zo svätej omše domov, že ste lepší, že ste poslušnejší, že ste usilovnejší a obyčajne to aj býva tak v školách, že dobrí ministranti sú aj dobrými žiakmi. Ja som nedávno čítal jeden príbeh z druhej svetovej vojny z jednej talianskej dedinky na severe. Prechádzal tak ďal front a nepriateľskí vojaci zobrali kňaza z farnosti. Kostol bol plný ľudí, ktorí sa tam modlili za svojho kňaza, ale chceli ísť aj na sväté prijímanie a kňaz ešte stihol dať 6-ročnému chlapčekovi, ministrantovi, kľúč od bohostánku a povedal mu, aby rozdal Eucharistiu veriacim. On bol taký maličký, že nemohol ani dostiahnuť na bohostánok, museli mu tam dať taký stolček, natiahol sa, otvoril a ako vedel, tak
rozdával sväté prijímanie. Až bol z toho taký zmetený, že keď prišiel domov, hodil sa mame do náručia a povedal jej: Máma, čo budem robiť s tými rukami, ktoré sa dotýkali Pána Ježiša? A ona mu so slzami v očiach hovorí: Synáčik môj, nikdy týmito rukami už nesmieš urobiť nič zlé. Vy sa dotýkate posvätných nádob, obetnej misky, kalicha, tam, kde sa deje to hlboké tajomstvo, kde Pán Ježiš sa premieňa z chleba na telo, ktoré sa obetovalo za nás, na krv. Ste tak blízko ako anjeli pri týchto Božích tajomstvách. Takže vás to aj určitým spôsobom zaväzuje, aby ste od oltára odchádzali s tou Kristovou dobrotou, s tou láskou, ako sme počuli aj v dnešnom evanjeliu. Kto chce byť prvý, nech je posledný. Pán Ježiš to myslel aj na seba, keď slúžil všetkým a keď dokonca pri poslednej večeri aj umyl apoštolom nohy, čo bola otrocká práca, aby ukázal, ako veľmi ich miluje. Želám vám teda, aby ste odchádzali z tohto posvätného miesta povzbudení svätými pustovníkmi, svätým Svoradom Andrejom a Beňadíkom, a aby ste mali vždy na pamäti, že našim životným programom je ora et labora, modlitba a práca. Vo vašom prípade sú to školské a študentské povinnosti, ale je to aj služba pri oltári. Nech vás Pán požehnáva a nech vám to raz aj odmení svojim požehnaním pozemským i nebeským. Amen. Teraz vyznajme našu vieru. Verím Boha Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil s zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemovúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Drahí bratia a sestry, naši svätí pustovníci, svätý Svorad, Benedikt nás povzbudzujú, aby sme si vedeli nájsť tiché chvíle na rozhovor s Bohom. Prosme Pána, aby sme nezabudali na modlitbu a seba zaprenie. Pane Ježišu, prosíme ťa za svätého otca Františka a za nášho otca biskupa Viliama, veď ich v tvojej svätej službe Duchom Svätým. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetky deti a mládež, daj, aby našli pravý zmysel života v Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetkých ministrantov, daj, nech sú vždy verní Tebe a skrze ministrantskú službu rastú vo viere. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, povolávaj robotníkov do svojej vinice a daj, aby sme sa nebáli odpovedať na Tvoje volanie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty bohato odmenuješ všetkých, ktorí ťa nasledujú celým srdcom. Pomáhaj nám prepásať si bedra seba zapieraním a držať v rukách horiace sviece dobrých skutkov, aby sme dosiahli spásu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Túžim priniesť na oltár život, čo v sebe mám. Poď ťa chváliť, môj Pán. Chcem Ti vydať práve dnes každú časť života. Viem, že príjmeš každý dar zlomeného srdca. Povedz, čo Ti smiem dať,
som. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, nech nám toto prijímanie posvätí myseľ i srdce, aby sme podľa príkladu Tvojich svätých pustovníkov preukazovali bratskú lásku dobrými skutkami skrze Krista nášho Pána. Každá svätá omša je veľkým zdaním vďaky Pánovi, ale dnes mu patrí veľká vďaka za toto krásne spoločenstvo, aj za to krásne počasie, ktoré nám daroval, keď som povedal pred týždňom dlhodobú predpoveď počasia, no tam bolo dažďa predpovedaného. Tak už som rozmýšľal nad takou verziou, ako to spraviť v dnu, ale Pán nám požehnal krásne počasie. Boh je dobrý, dáva nám vždy krásne veci, takže srdečná vďaka za dnešný deň, za vás, že ste prišli sem, že ste sa mohli duchovne obohatiť. Otec biskup, viem, že toho máte veľa, aj dnes ste toho už mali veľa, ale našli ste si čas, aby ste prišli sem medzi nás, lebo vy veľmi podporujete túto službu ministrantov, takže srdečná vďaka vám veľmi patrí a príjmite od nás aj tie obetné dary, ktoré si dostali, to DVDčko z Ríma, aj tú fotku, našu spoločnú z Ríma, ako prejav vďaky za všetko, čo robíte pre ministrantov. Chcel by som poďakovať aj kňazom, ktorí vás sem priviezli a podporili vás sem, že vás povzbudili, aby ste sem prišli, lebo to je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Čiže aj vám, kňazi, srdečná vďaka za to povzbudenie vašich ministrantov. Ďakujem Petrovi, duchovnému otcovi tejto farnosti, že nás prijal, že nám pomohol vo všetkom. Srdečná vďaka animátorom, ktorí pomáhali najmä z Bánoviec a z Osoblahova. Chcel by som poďakovať aj bohoslovcom, ktorí nám pomáhali z Pevokolu, našim ženám z Osoblahova, ktoré uvarili výborný guláš, napiekli koláče. Takže srdečná vďaka všetkým vám za všetko. Poďakovaniam a samozrejme patrí poďakovanie otcovi Petrovi, ktorý má na starosti ministrantov, ktorý sa ujal tejto služby, domácemu pánu farárovi, ďalším bratom, kňazom, bohoslovcom, vám, milí spevokol, dievčatá, Bánoviec, tým, ktorí varili guláš. Ja len ľutujem, že na tých niektorých dobrách nemôžem mať účasť, že prídem už len potom na záver, keď sú prázdne misie, ale ale ja sa teším a hlavne vám ďakujem, že ste prišli. Je to niekedy naozaj obed a musíte zmeniť svoj program, ale toto všetko určite bude pre vás taká veľmi dobrá investícia a verím, že aspoň tretina z vás sa potom prihlási aj do kňazského seminára v Nitre. Musíme sa za nich modliť aj vy, milí rodičia a starí rodičia. Prajem vám, aby ste aj zajtrajší deň, deň Pána, ktorý pôjdete na pochod, na život, prežili Božej milosti aj tie ďalšie dni, ktoré nám Pán dá, aby sme na toto posvätné miesto naozaj prichádzali s radosťou. Aj druhýkrát, tretíkrát. Pozdravte aj všetkých vašich drahých a príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná Všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.